Súboj o celebritu. Ja chcem JR. Lenže to už teraz nejde. Ak sa vám to podarí, tak vám tie prémie zdvojnásobím. Výzva prijatá. Bude len pre silné nervy. Išli by ste láskavo s nami? Pomôžeme mu. Zase vás dobehli. Okamžite mi vráťte môjho hostia. Ježišku na kryšku. Zlodejka. Chudák. Váš komediálny seriál. Ak hľadáte JR-a, tak ten tu rozhodne nie je ubytovaný. Deluxe. V stredu o 20.35 na Jojke.